Po rohu Klebera v 40. minúte najskôr hlavou a potom v závere riadneho hracieho času aj okula hodiacou ľavačkou sa v košickom Čarmeli predviedol Nitran Henrik Benčík, ktorému však prvé góly v tomto ročníku priniesli len pramálo radosti. Po takéto prehre 4-2, kde sme vlastne posledných 20-30 minút už boli vlastne porazení a takto vyzeralo na ihrisku, takže o radosti ťažko hovoriť. Podstatne ľahšie sa slová hľadali Košičanom, ktorým v druhej výhre v sezóne pomohol Miroslav Viazanko, pričom ten proti Nitre nielen skóroval, ale pri jednom góle aj asistoval. Ak to bude takto pokračovať, tak budem rád a hlavne budem rád, ak prispejem k dobrým výsledkom a hlavne pomôžem mužstvu, aby bola spokojnosť v celom klube. O tej ani len v náznakoch nemôžu hovoriť pod Zoborom, pretože na tretí pokus družstvo zaznamenalo len prvé góly, ku ktorým ešte nepridalo ani jeden bod. Čím dlhšie to bude trvať, ten tlak bude ešte väčší, takže musíme sa s tým vyrovnať sami, takže dúfam, že nám to vyjde a už nejaké tie body získame. No a keď už vo všetkých pádoch skloňujeme prvé góly, tak rozhodne nesmieme zabudnúť ani na sorgonligového debutanta v tejto populárnej hernej činnosti, ktorému k premiérovému zásahu pomohli rady prvého muža košickej kabíny. Ako hovoril aj predtým náš kapitán po zápase s Duklou, že my ideme tej šťastie oproti, my sme išli a podarilo sa. Neviem síce, ako to vyzeralo z tribúny, ale z môjho pohľadu to bolo možno také trošku mierne vydraté víťazstvo. Nikto nechcel ísť do plných, no nakoniec sme strelili ten potrebný druhý gól, ktorý sme tak potrebovali po prestávke, no prišiel tretí, štvrtý a vyhrali sme 4-2, my sa radujeme.